Tak, čaute všetci, tu Daemdepixel. Dneska začíname Royale. Skúsime vlastne, najprv začneme tutoriál. Budem prekladať všetko, čo on bude hovoriť. Aspoň nejak, že by to bolo také zrozumiteľné. Royale je vlastne obchodný simulátor. Obchodujeme vlastne z jedného mesta, kupujeme za lacno, predávame za draho. Prípadne môžeme vlastne prepadnúť iné lode, napríklad piráti nás môžu prepadnúť, ukradnúť nám naše komodity, ukradne nám rum, prípadne my môžeme opačne urobiť, zaútočíme napríklad na Angličanov, ukradneme im rum, predáme to Španielom, zarobíme, môžeme vlastne v mestách vytvoriť produkciu určitej suroviny, aby sme mali vlastne lacné komodity, ktoré potom môžeme predávať, prípadne môžeme potom vytvoriť veľké množstvo obchodných ciest, získať nové lode, zdá sa mi, že tu je veľké množstvo, asi 18 lodí, 60 miest, 4 krajiny. Tak máme čo robiť. Tak poďme na to. Vyzerá, že vlastne je to označené vlastne, koľko čo bude trvať. Skúsime urobiť všetko. Vidím, že vlastne keď dokončíme všetky tutoriály, získame nejaký bonus. Tak poďme na to. Ahoy, landlubber! You're volunteering to come aboard? Usually we have to fill them with rum, drag them aboard and ship them off before they sober up again. All right. My name's Sam. I'm a captain here, and there may be some things I could teach you. Ahoj, ty sa dobrovoľne prihlasuješ, aby si prišiel na palubu? Bežne musíme to naplniť rumom, aby sme dotiahli niekoho na palubu lode. Dovtedy, dokedy vlastne znovu vytriezvejú. V poriadku, moje meno je Sam, ja som kapitán. Je pár vecí, ktoré ťa možno viem naučiť. The most important thing is to know where you're sailing to. Climb into the lookout. Take the telescope and look around. Dobre, čiže pohybovanie štandardné s myškou, s krúžkom. You can also look around in all directions. Don't worry. There are no octopuses or sirens here. Čiže vieme sa ešte pohnúť. To know exactly where you are, of course, you need a good naval chart. Here in the area, there are 60 towns. Spanish, English, French, and these money bags from the Netherlands. And of course, pirates from all over the world. Aby si vedel presne, kde si, potrebuješ dobrú námornú mapu. Je tu oblasť so 60 mestami, Španielov, Angličanov, Francúzov a z bohatújkov z Holandska. A pravda, že pirátov z celého sveta. I'm sure you'll recognize one or the other convoy. For example, these could be merchants or military convoys. The only way to find out exactly is to get close enough with one of your own convoys, which is not always a good idea. Ja som si istý, že spoznáš jeden alebo druhý konvoj. Napríklad môžeš rozlíšiť obchodníkov a vojenské konvoje. Jediná možnosť, ako to presne zistiť, je priblížiť sa dostatočne blízko s tvojim vlastným konvojom, ale to nie je vždy dobrý nápad. Check out Royale, your hometown during this exercise. This is the town on the island in the middle of the Caribbean. Your convoy is in the port of the town. Select it. Skontroluj si Royale, tvoje domáce mesto. Počas tohto cvičenia je to mesto na ostrove v strede Karibiku. Tvoj konvoj je v prístave mesta, označ ho. Toto? No vessels, no trade. It's as simple as that. Such a convoy consists of up to 10 ships. But for you, one is fine for now. Until you can hire sailors and a real good captain, you'll have to show that you can handle yourself. Žiadne plavidlo, žiadny obchod. Je to také jednoduché. Takýto konvoj sa skladá z 10 lodí, ale pre teba jedna ti teraz stačí, dokedy nenajmeš si námorníkov a veľmi dobrého kapitána. Musíš ukázať, že to zvládneš sám. Take a look at the different parts of the convoy. Dobre, skontrolujme rôzne časti konvoja. Tu komodity, vesel, cesta, kapitán. We're not sailing around here for fun. It's about trade between the towns and commodities and gold. A neplavíme sa len zo zábavy. Je to o obchodovaní medzi mestami a komoditami a zlatom. Select the town Royale to open up the town dialogue.
but select the whole town, not a single building. So don't zoom in too far. Označ mesto Royale, aby si otvoril mestský dialóg, ale označ celé mesto, nie jednotlivú budovu, nepriblížuj sa veľmi blízko. A town is nothing without its inhabitants. These consist of workers and their families. The workers toil in the businesses and on farms and produce the commodities. Mesto nie je nič bez svojich obyvateľov, ktoré sa skladajú z robotníkov a ich rodín. Robotníci pracujú v biznise, farme a produkujú komodity. The fine gentlemen like to come up with an attitude, but it is very important that the inhabitants are satisfied, because otherwise they simply run away. The supply of commodities plays the biggest part for satisfaction. Dobrí gentlemani prichádzajú s určitým stanoviskom, ale je dôležité, aby obyvatelia boli spokojní, pretože inak utečú. Množstvo komodít hrá dôležitú úlohu spokojnosti. Now select the production tab. Teraz označ production tab. Sure, every town also produces its own commodities, up to 7 different ones. But people want more. And that's where trade comes into play, and your convoy. It brings the people what they cannot produce themselves. Pravda, že každé mesto produkuje svoje vlastné komodity, až do 7 rôznych, a ľudia chcú viac, a to je, kde obchodovanie prichádza a tvoj konvoj. Prináša to ľuďom to, čo nevedia vyprodukovať. Now select the Trade Between Town and Convoy tab. Dobre, teraz označme obchodovanie medzi mestom a konvojom. Everything that people want can be found on the market, or maybe not, and then they get dissatisfied. Each item also displays production, consumption, and the current price. Všetko, čo ľudia chcú, môžeš nájsť na markete, alebo možno nie, a potom sú ľudia vlastne nespokojní. Každá vec zobrazuje produkciu, spotrebu a momentálnu cenu. The better the demand of a commodity is covered for the next weeks. Keď je väčší dopyt po komodite, je pokryté na pár týždňov. The lower the price. That makes sense, doesn't it? So commodities produced in a town are usually quite cheap. Dáva to zmysel, všakže? Takže komodity, ktoré sú produkované v meste, sú dosť lacné. Now select grain and buy 20 barrels. A teraz označ pšenicu a kúp 20 barelov. Aha, čiže vlastne ťukol som a musím ťahať. While the grain is being loaded into your convoy, let's see where the shortage is. There you can then sell the commodities with profit and make people happy at the same time. Dokedy sa pšenica nakladá do tvojho konvoja, pozrime sa, kde je nedostatok. Môžeš predať komodity s profitom a urobiť ľudí šťastným. Now close the town dialogue. Dobre, teraz zavrime to. If you zoom out of the map far enough, you will see more towns northeast of Royale. Move the cursor over these towns to see the commodities they produce. Tortuga looks good. Send your convoys there. Keď dostatočne ďaleko zdiališ mapu, uvidíš mesta juhovýchodne od Royale. Pozhni svoju myšku nad tieto mesta a zisti, aké komodity produkujú. Tortuga vyzerá dobre, pošli tam svoj konvoj. Čiže tu. Čiže oni produkujú, vlastne vidíme drevo, toto je tehly a zlato. Toto sú pšenica, toto nie, toto je ovocie, zelenina. Dobre, vidím, že pravým tlačítkom. Make sure the whole town lights up when you send a convoy there. After all, he's supposed to dock in the harbor and not drift around outside the town. Buď si istý, že sa celé mesto osvieti, keď tam pošleš svoj konvoj, lebo nechceš, chceš, aby vlastne dostal sa do prístavu a nie motal sa vonku mimo mesta.
Čiže keby som ťukol presne tu, niekde, tak vlastne by sa asi nedostal do mesta. Aha, tuto myslel, že vlastne ťuknú na jednotlivú budovu. Dobre, vyzerá, že toto tu som ja. Asi. Môžeme zrýchliť? Nie, nedá sa. Čiže počkáme. Now we'll wait until your convoy arrives in Tortuga. If you want to make a rapid progress, just zoom out. The further you zoom out, the faster time will pass. A teraz počkáme, dokedy dojde do Tortugy. Keď chceš zrýchliť, vzdiaľ sa. Čím viac budeš vzdialený, tým rýchlejšie bude čas plynúť. Aha. Na to si musím dávať pozor. Arrived in Tortuga. No evening without beer, rum, and brawls, and no trading without permission. So open the town dialogue and get a trading license first. Dorazil si do Tortugy. Žiadny večer bez piva, rumu a bitiek. A žiadne obchodovanie bez povolenia. Otvor town dialog a získaj licenciu na obchodovanie najprv. Čiže 10 000 ma to bude stať. Áno. Now open the trade tab again and sell all of your grain to the town. A teraz otvor trade tab, aby si predal všetku pšenicu v meste. To je vlastne toto. Ja teraz mám ťahať takto do ľavej strany, držím. Great! You still have to get used to all the commodities and prices, but through trade you can earn the most money. For this, I offer a special course about the Caribbean economy. And there is also a lesson about creating automatic trade routes. Skvelé, už si len musíš zvyknúť na všetké komodity a ceny, ale obchodovanie môže získať veľa peňazí, preto ponúkam špeciálny kurz karibskej ekonomiky a je tam aj lekcia automatických obchodných ciest. By the way, in Port Royale, they need wood. Buy 50 units and return to Port Royale. There is work to be done at the shipyard. Mimochodom, Tutoriál potrebuje drevo, nakúp 50 jednotiek a vráť sa do Tutoriál. Je tam práca, ktorú potrebuješ urobiť v lodenici. Dobre, čiže potrebujeme toto, kúpime presne 50. Dobre, a teraz vlastne sa vrátime späť do mesta. Until the convoy reaches Port Royale, a tip from me. Convoys cost money, maintenance, and repairs. Avoid empty trips and load your vessels as much as possible. Dokedy tvoj konvoj dorazí do Tutoriál, tu je ešte tip. Konvoj stojí peniaze, údržba a opravy, vyhni sa nenaplneným cestám a naplň svoje vozidlo ako sa len dá. Port Royale! The smell of seaweed, old fish, and hope for prosperity. Zoom in on the town until you see the shipyard and select it. Tutoriál, smel vôňa rias, starých rýb a nádeje z prosperity. Priblíž sa do mesta, označ lodenicu. Dobre, kde? Convoys that are on the road a lot, the shells have to be scraped off regularly. And that's what the shipyard is for. But you can also get a new barge here if you need more cargo space. Konvoj, ktorý je veľmi dlho na ceste, potrebuješ oškrabať mušle pravidelne a na to slúži lodenica a môžeš tu kúpiť aj novú barge, to je typ lode, keď budeš potrebovať viac nakladacieho priestoru. Buy a new vessel and get out of here for now. Kúp novú loď a dostan sa stade 19 000. Your vessel is still in the shipyard and you can't even see it. You have to add it to a convoy first or convert it into a new one.
tvoja loď je ešte v lodenici a nemôžeš ju vidieť, potrebuješ ju pridať do konvoja alebo vytvoriť nové. We do that at the lighthouse. Select it. Označ majak. On the left you can see the selected convoy and your unused vessels on the right. By selecting a vessel, it switches sides. That way you can enlarge, reduce, or dissolve convoys. If no convoy is selected, you can create a new convoy with free vessels. Naľavo môžeš označiť konvoj a tvoje nevyužité plavidlá sú napravo. Keď označíš plavidlo, tak zmení strany, tak môžeš zväčšiť, zredukovať alebo rozpustiť konvoj. Keď žiadny konvoj nie je označený, môžeš vytvoriť nový konvoj z voľných plavidiel. Now add your new vessel to the existing convoy. A teraz pridaj plavidlo do svojho konvoja. Koľko mi to pridá? 200 náložného priestoru. Not bad for a landlubber. The basics are in place. One more thing. Nie je zlé. Základy už sú na mieste a ešte jedna vec. Whenever you come across one of these info icons, you can use it to open the appropriate pages in the manual for Caribbean merchants. Try it. Stále keď zbadáš informačnú ikonku, to je toto hore, môžeš sa s ňou presmerovať na vhodnú stranu v manuálu pre karibských obchodníkov. Skús to. The info icon will always bring you to the right place in the manual. You can also open the manual at any time and just browse through it. Informačná ikonka ťa stále hodí na správnu stranu v manuáli. Môžeš otvoriť manuál kedykoľvek a listovať ním. All right, you've got the basics down, I hope. But there's a lot of people out there just waiting to make a rookie like you walk the plank. So I'm recommending my other classes as well. Don't worry, they're shorter. V poriadku, už máš základy, ja dúfam, ale je veľa ľudí, ktorí by chceli takého začiatočníka ako si ty, aby kráčal po mostíku. Ja ti odporúčam ostatné lekcie, neboj sa, budú kratšie. Dobre, ukončili sme jeden tutoriál a teraz vlastne pôjdeme na ďalší. All rested up and ready for the Caribbean economy? Let's go! First, select your convoy in the harbor of Port Royale. Odpočinutý a pripravený pre karibskú ekonomiku? Tak poďme na to. Najprv označ svoj konvoj v prístave Port Royale. Is that clear? Check the hold of your convoy to see what you just loaded. We'll need it later. Skontroluj si obsah svojho konvoja. Budeme to potom potrebovať. A lot of beer. Beer is important. Does not make you as drunk as rum and not as sick as spoiled water. Now open the town dialogue of Port Royale. To do so, select the whole town from a greater distance, or, if the camera is close by, the town hall or undeveloped areas. Veľa piva. Pivo je dôležité. Neopije ťa tak ako rum a nepokazí sa a neurobí ťa chorým tak ako pokazená voda. Tak označ mesto Port Royale. Aby si to urobil, urob to z väčšej vzdialenosti alebo sa priblíž blízko a ťukni na mestskú halu alebo nevyvinutú oblasť. Here you can see the inhabitants who live here and have to be taken care of. About 1/4 of them are workers. Some of what they produce can be traded with other towns. Tu máš obyvateľov, ktorí tu žijú a o ktorých sa musíš starať. 1/4 sú robotníci. Niečo z toho, čo produkujú, môžeš obchodovať s inými mestami. Below you can see which cultivation and mining commodities can be produced in the town and how efficient such a production would be. Handicrafts such as clothing can be produced equally well in all towns. Nižšie môžeš vidieť pestovanie a ťaženie komodít, ktoré môžu byť produkované v meste a aká efektívna bude ich produkcia. Výrobné práce ako oblečenie môžu byť vytvárané v každom meste narovnako. People always ask for all commodities, and the variety of commodities affects the satisfaction.
In small settlements, however, simple commodities are more important. If the town grows, the inhabitants become more demanding, and the upscale commodities becomes more important. Ľudia stále pýtajú všetké komodity a variabilnosť komodít ovplyvňuje spokojnosť, ale v menších oblastiach jednoduchšie komodity sú viac dôležité. Keď mesto rastie, obyvatelia budú žiadať viac a kvalitnejšie komodity budú viac dôležité. Now switch to the production tab to see the production of the town. A teraz prepni na Production tab, aby si videl produkciu mesta. Each town can produce a maximum of 7 different commodities. Here you can see what is produced in Port Royale per day. This is much more than the inhabitants themselves need. The surplus can then be traded with other towns. Your businesses will be here later. Každé mesto môže produkovať maximálne 7 rôznych komodít. Tu môžeš vidieť, čo produkuje Port Royale za deň, čo je oveľa viac ako obyvateľia sami potrebujú. Prebytok môže byť využitý na obchodovanie s inými mestami. Potom tu budeme sa venovať. Now switch to the trade between town and convoy tab to see the commodities on the town's market. Teraz prepni na Trade between town a convoy, aby si videl komodity v markete. Here you can see all commodities that are available, sorted by their importance for the inhabitants. The first column shows the fill level of a commodity. This is the ratio of supply to demand. From 2 green bars on, a commodity is no longer scarce. From 4 bars on, it is in abundance. Tu môžeš vidieť všetky komodity, ktoré sú dostupné, zoradené podľa dôležitosti pre obyvateľov. Prvý stĺpec zobrazuje level zaplnenia komodity. Toto je pomer medzi potrebou a spotrebou. Od 2 zelených paličiek komodita už nie je nedostatočná a od 4 je v prebytku. Here you can see how many commodities are in stock at the market of the town and in the selected convoy. The convoy must of course be anchored in the harbor of the same town. By buying and selling, you move commodities between the town and the convoy. Tu môžeš vidieť, koľko komodít je na sklade marketu v meste a v tvojom konvoji, ale konvoj musí byť zaparkovaný v prístave rovnakého mesta. Na predaj a na kupovanie a predaj ty presúvaš komodity medzi mestom a svojim konvojom. Here you can see what the town produces and consumes. This includes commodities that serve as raw material for other products. Compare stock and fill level. The longer the stock lasts, the more secure and satisfied the citizens feel. Tu môžeš vidieť, čo mesto produkuje a spotrebováva. To zahŕňa aj komodity, ktoré slúžia ako surový materiál pre inú produkciu. Porovnaj zásobu a konzumciu. Čím dlhšie zásoba vydrží, tým je viac bezpečná a viac uspokojení sa cítia obyvateľia. The price of a commodity changes constantly because it depends on supply and demand. The higher the fill level, the lower the price. For the beginning, you should remember, buy from 2 green bars, sell until 2 green bars. Cena komodít sa stále mení, pretože závisí na ponuke a dopyte. Čím viac je level zaplnený, tým je nižšia cena. Od začiatku potrebuješ vedieť, nakupuj od 2 zelených paličiek a predávaj do 2 zelených paličiek. The last column shows the average price you paid for a commodity. Of course, you should always sell a commodity at a higher price. Take a look at the price of beer. The average price of your loaded commodities is lower than the current price in the town. Posledný stĺpec ukazuje priemernú cenu, za koľko si zaplatil za komoditu. Pravda, že mal by si predávať komodity za vyššiu cenu. Pozri sa na cenu piva. Bežná cena naloženej komodity je nižšia ako cena v meste. People want beer, and you can give it to them. To do this,
select the commodity and slowly move the amount from right to left. You can see how the stock and the fill level of the town increases and the price per unit decreases. Now sell your beer supply to the town and close the town dialogue. Označ pivo a drž to stlačené, pomaličky posúvaj sprava doľava. Môžeš vidieť, ako zásoba sa pomaličky zapĺňa v meste a cena za jednotku klesá. Teraz označ pivo, teraz predaj pivo a zapni dialog mesta. Dobre, cena... Aha, teraz to vlastne... Ale to už prudko klesá, to už sa mi neoplatí. A zavrieť. No, that was wrong. Open the trade dialogue again. To do this, select either the whole town from a greater distance or, if the camera is close by, the town hall or undeveloped areas. Then select the trade between town and convoy tab. People want beer, and you can give it to them. To do this, select the commodity and slowly move the amount on dialogue. Very nice. Now show what you have learned. There's an abundance of grain in Port Royale right now. Buy at least 100 barrels. Veľmi dobré. A teraz ukáž, čo si sa naučil. Je prebytok pšenice v Port Royale momentálne. Nakúp aspoň 100 barelov a zavri dialog mesta. Čiže takto... A zavrieť. The commodities are on board. Now you need a destination. I recommend Port-au-Prince, east of Port Royale. Set up your convoy there. Open the town dialogue and get a trade license. Then you sell the grain to the town. Keď máš komodity na palube, vyber si destináciu. Ja odporúčam Port-au-Prince, východne od Port Royale. To asi toto. Odošli svoj konvoj tam, otvor dialog mesta a získaj licenciu na obchodovanie. Získam. A teraz vlastne vzdialím na to, aby to vlastne išlo rýchlejšie. A ešte rýchlejšie, keby to išlo. Dobre, a predajme. Nepozeral som ani, za 43 som nakúpil a za 76 to predávam. Excellent. That was my Caribbean economy crash course. It's really very simple. Buy cheap and sell dear. And don't waste all the profits on drinks. You should now understand what the price of commodities depends on. In the beginning, you do the trading yourself. Later, you set up trade routes and leave the trading to your convoys. Of course, always to your specifications. Excelentne. Ukončil si kurz karibskej ekonomiky. Je to veľmi jednoduché, kupuj lacno, predávaj draho a nemini všetok profit na alkohol. A teraz by si mal chápať cenu komodít. Teraz by si mal chápať, na čom záleží cena komodít. Na začiatku budeš obchodovať sám, potom vytvoríš obchodné cesty a necháš obchodovanie na svoj konvoj. Pravda, že podľa tvojich špecifikácií. Dobre, ukončili sme ďalšie, budeme pokračovať asi na múce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.